Extrémne počasie vo svete 8. a 9. januára. Francúzsko. Rieky v Ille-Vilaine sa vyliali z brehov, čomu predchádzali silné dažde v Bretónsku. Nemecko. Severné Poríne Vestfálsko zasiahlo husté sneženie trvajúce hodiny. Rusko. Vorkutu zasiahla silná snehová búrka. Líbia. V meste Ben Javad spôsobili silné zrážky zosuv pôdy. Kuvajt. Silné dažde v Sabah al-Ahmad na juhu krajiny spôsobili škody. Spojené arabské emiráty. Výdatné zrážky vo viacerých oblastiach Abu Dhabi a al-Kuwain. V Ras al-Šajma bolo zaznamenané krupobytie. Omán. V obci Watan al-Jum spôsobili intenzívne zrážky záplavy. Mozambik. Ulice v centre Maputa ostali po silnom daždi opäť čiastočne zaplavené. Fidži. Silné dažde spojené s vysokým prílivom spôsobili záplavy v častiach mesta Sigatoka, Lavaka Road a ďalších nízko položených oblastiach Sigatoky. V niektorých oblastiach Japonska napadlo viac ako 1 meter snehu. USA. Cez juh Spojených štátov sa prehnala silná zimná búrka, ktorá priniesla husté sneženie. Los Angeles je v súčasnosti obklopené 5 samostatnými požiarmi s celkovou rozlohou 15 000 hektárov. Brazília. Silná búrka, ktorá zasiahla Espiritu Santo, spôsobila zosuvy pôdy, záplavy, popadané stromy a poškodenia hrádzí. Guatemala. Erupcia sopky Fuego vyslala popol do takmer 5-kilometrovej výšky. Venujte pozornosť tomu, čo sa deje okolo vás. Naučte sa správne reagovať v prípade požiaru, povodne alebo zemetrasenia a podelte sa o tieto poznatky so svojimi blízkymi.